Serus, neviem si, kde máte botník, ale nechal som ti boty pred dverami. Čau, to je v poriadku, ale chcel si povedať topánky a topánkovník, nie? Nie, inak kde máš tie hranolky? Zjedol som ich, ale sú to hranolčeky. No dobre, tie hranolček, no tak máš aspoň nejaké lízatko? Nie, lízanky už došli. Tak však daj mi aspoň nejakú pomazánku na rožok. Chcel si povedať nátierku však. Počúvaj, ty máš dneska nejakú zavadu? Chybu. A nie, nemám, ale ty očividne áno. Vieš čo, idem radšej preč, ty blbec. Hlupák. Čauko, to čo si teraz videl bola ukážka bohemizmu. Ak by si nevedel, čo je to ten bohemizmus, dovolne ti to vysvetlím. OK. Bohemizmus, alebo inak zvaný aj čechizmus, je v podstate jazykový prvok prevzatý z českej kultúry alebo podľa českého modelu. Čo to znamená? Ja neviem už. To znamená, že slova, ktoré používaš každý deň, nemusia byť tak 100% slovenské. Je to vlastne dôsledok historickej blízkosti slovenčiny a češtiny. No ale taktiež aj kultúrnych stykov. Nazdar vole, ideme na pivo? Hej, ideme. Ale aj dlhého spolužitia v jednom útvare. A ako sa vyhnúť bohemizmom, aby som bol rídzi Slovák? Jednoducho, stačí keď si budeš čítať slovenský pravopisný slovník, ktorý si budeš čítať 6 krát denne 4 hodiny v kuse bez prestávky. Nijako. Sú to jednoducho slová, ktoré máme v našom rečovom slovníku a odnaučiť sa ich by bolo asi ako odnaučiť mačku mňaukať a naučiť ju brechať. Takže teraz by si už mal vedieť, čo sú bohemizmy a vlastne ako sa im vyhnúť. Takže čo sú bohemizmy? Jo, bohemizmy, no jo. A bohem doma peniaze pije. Nie. Bohemizmus to je bohemia, to je ako čeština. Tak ja dúfam, že toto video sa ti páčilo, že si sa niečo z toho naučil a teraz už trošku viac chápeš, čo to znamená bohemizmy, prečo sú tu, ako sú tu a čo to vlastne je. Ahoj.